ktorú sa vieme dotknúť neba, pokiaľ ti v srdci horí plameň. Ak hráš fér so srdcom v ohni, potom si náš, v tom sme si rovni. Ak hráš fér so srdcom v ohni, potom si náš, v tom sme si rovni. V tom sme si rovni. Projekt Sme si rovní, to je pokračovateľ predošlého projektu Paralela, ktorý bol pred pár rokmi. Tento projekt je zameraný na pre osoby s ťažkým zdravotným postihnutím a ideou projektu je vlastne pomoc ľuďom, ktorí sa náhle ocitnú v ťažkej životnej situácii. To znamená, že po úraze, po havárii, po cievnej príhode zostanú na vozíku, zostanú imobilní a musia začať novú etapu svojho života. Rozumiem tomu dobre, že doteraz nič také tu nebolo, okrem toho predchodcu projektu? Samozrejme, že úrady práce sú nápomocné pri pomoci ťažko zdravotným postihnutým osobám, čo týka kompenzácií a iných pomocí. Ale samotná skúsenosť, ktorú prežili ľudia, ktorí na tom vozíku ostali, a v tomto projekte sú to vlastne motivátori, ktorí sú spomedzi paraolympionikov. Táto motivácia je ďaleko príkladnejšia, ďaleko silnejšia a títo ľudia, ktorí prekonali a úspešne začali novú kariéru v iných podmienkach, vedia týmto ľuďom dať nielen svoj životný príbeh, ale hlavne veľa entuziasmu aj lámu. Že život na vozíku nekončí a môže život na vozíku aj začínať. Je veľa príkladov úspešných paraolympionikov, ktorí takúto skúsenosť odovzdávajú ľuďom, či už je to v centre časnej pomoci v Kováčovej alebo v ďalších centrách v Prešove, alebo v Košice, alebo v Žiline. A samozrejme, že aj v Piešťanoch, kde tieto centrá vznikli. V každom centre sú zamestnaní motivátori. Často sú tu, tak ako som už povedal v tých úvodných slovách, sú to paraolympionici, úspešní športovci, ktorí cez svoje životné osudy, cez svoje skúsenosti vedia napomáhať ľuďom, ktorí sa ocitli v takéto životnej situácii, ťažkej životnej situácii. Dobre, rozmeňme si to na drobné, teda o čo ide, čo ich vlastne učíte, čo majú robiť s tými? Čo ich učíme? Ja pôsobím ako garant projektu po tej sociálnej stránke, po tej odbornej stránke, čiže ja samotný ich neučím. Túto činnosť vykonávajú motivátori. Ak troška obratíte tú kameru, tak vidíte, že sú aj tu medzi nami vozíčkári, sú to ľudia s rôznym druhom postihnutia, ktorí vykonávajú rôzne športovci, ale nie sú to len športovci, ktorí sú v centrách časnej pomoci, buď ich vyhľadávajú, takýchto ľudí, ktorí sa ocitnú na vozíku, alebo sú ťažko zdravotne postihnutí, alebo sú to rodiny, ktoré majú dieťa s ťažkým zdravotným postihnutím a vedia takejto rodine veľmi efektívne pomáhať. Držíme spolu, to nás ženie. Sme ako oheň do pochodní. Nevzdávať sa je viac než veniec. Pokiaľ hráš srdcom, sme si rovní. Cieľ je už blízko, len sa nebáť. Zajtra aj dnes to skrátka dáme. Spolu sa vieme dotknúť neba, pokiaľ ti v srdci horí plameň. Keď vznikol tento projekt Sme si rovní, tak som sa rozhodol, že vstúpiť do ňoho a motivovať ľudí, lebo tiež som si zažil proste na vlastnej koži pad na dno, dá sa povedať, vlastne po tom úraze, keď sa mi stal v roku 2001 a tiež mi nikto nevedel pomôcť, ako čo ďalej, na čo mám nárok a čo vybaviť, ako sa mám zapojiť do spoločnosti. A presne na to sme tu my, motivátori z projektu, sme si rovní. Kde ste momentálne, kde pôsobíte, alebo možno kde budete pôsobiť ako ten motivátor, kam sa, čo je váš región? Na Slovensku vzniklo 5 centier.
pomoci vlastne, kde sa sústredia motivátori. Ja patrím konkrétne pod Kováčovú. Mm-hmm. Ostatné centra sú v Prešove, v Košiciach, v Piešťanoch, v Žiline. Áno, týchto 5 centier je na Slovensku. Vy už máte nejakú takúto skúsenosť, osobnú skúsenosť s niekým, že ste mu teda takto vstúpili ako rovný s rovným do života? Tak ja mám pod sebou momentálne 15 klientov. Aha, takže vy už pracujete áno, v tomto smysle? Áno, a každému sa snažím pomôcť v niečom inom. Niekto chce športovať, niekto potrebuje sa zapojiť do spoločnosti, niekto potrebuje nejaké príspevky poradiť. My sme na to absolútne vyškolení, takže radíme len to, čo vieme vlastne. Uh-huh. Aký veľký je záujem o takéto niečo, keď teda vy ste na tej Kováčovej, kde sa asi dostávajú rovno po úrazoch, v úvodzovkách, keď sa teda ako tak pozbierajú, sú, predpokladám teda len čiste laicky, takí rezignovaní. Čo ich a kedy prichádza tá fáza, že ich nakopne, alebo čím ich nakopnete v podstate, keď čo im poviete? A veľakrát je to vlastne na tom klientovi, či sa rozhodne ísť do tohto projektu, alebo nie, ale ľudia sú ešte zatiaľ tak, že ešte to nepoznajú, ešte je to v začiatkoch, ale myslím si, že pomaličky to nachádza správnu cestu a myslím si, že ľudia, keď tomu začnú viacej veriť, tak uvidia, že proste my sme tu presne na to a že im chceme vlastne len a len pomôcť. Veľakrát sa mi stalo, že ma najprv odmietli a potom za chvíľku si prišli po poradu. Nevieš mi v tomto poradiť. Samozrejme vieme, poď do projektu, budeš môj klient, môžeš sa vzdelávať. A postupom času ten človek tomu motivátorovi uverí, lebo veľakrát ste pre neho cudzí človek. No a keď uverí, tak sa mu to veľmi páči. Čiže to je prvá vaša výhra, ale aj jeho. Áno, samozrejme. Keď uverí. Potom veľakrát treba pracovať aj s psychikou toho človeka, keďže oni sú po úraze a momentálne ešte nevie ani sám, že ako bude doma bývať. Uh-huh. Tie základné veci, základné že veci, ako zvládne a s kým to zvládne. Mhm. Vy ste pracovali aj, lebo bol aj predchodca tohoto projektu, už v tom projektu, v tom prvom ste pracovali? Áno, áno, to bol projekt Paralela, kde sme mali vlastne len jedného klienta a tomu sme pomáhali tiež vlastne ako v tomto projekte, dá sa povedať o všetkom. Mhm. Len to bolo o jednom klientovi, teraz je to o viacerých ľuďoch. Mhm. Čo všetko im, teda vymenujme to samozrejme veľmi stručne, čo všetko im v úvodzovkách ponúkate takým klientom? Ja tým, že som športovec, tak motivujem vlastne ľudí k tomu športu. Lebo šport je proste niečo neopísateľné a dáva... by som to povedal... Mne to napríklad dáva veľa a myslím si, že aj tým ostatným ľuďom nemusia sedieť doma niekde za oknom, ale proste vyjdú vonku a môžu sa pohybovať v novom kolektíve, zapojať sa do spoločenského života. Mm-hmm. Spoznajú nových ľudí, spoznajú iné mesta, zahraničie a podobne. Takže v tomto v prvom rade a potom vieme pomôcť samozrejme aj v nejakých príspevkoch, ako som na začiatku povedal, v spoločenskom živote, na čo majú nárok, treba si nejaké príspevky, niekedy potrebujú nejakú zbierku na niečo, takže tam je nejaká finančná stránka. Psychicky im pomáhame samozrejme. Dá sa povedať, že odovzdávame vlastné skúsenosti, ktorými sme si my prešli. Ak hráš fér so srdcom bohni, potom si náš, v tom sme si rovní. Ak hráš fér so srdcom bohni, potom si náš, v tom sme si rovní. Vzhľadom aj k tomu, že tá pandemická situácia vstúpila do nášho projektu, ako vstúpila veľmi, veľmi agresívne, tak aj my sme ten čas, keď sme sa nemohli stretávať s klientmi, využívali sociálne siete, využívali sme telefóny a vzhľadom k tomu, že náš projekt je financovaný z Európskej únie a z financií Európskeho fondu, takže museli sme mať nejaký podklad, že sa stretávame s tými klientmi, aby to nebolo nejaké vymyslené čísla. Mm-hmm. Takže museli sme pracovať cez videoprojekciu, takže každý rozhovor bol nahrávaný. Samozrejme,
že v prvom rade sme sa museli, na začiatku sa museli spýtať klienta, či súhlasí s nahrávaním. Jasne. To sa podpisuje pri tom prvom nejakom tom kontakte, či súhlasí so zverejnením fotiek, so zverejnením videa. Takže tak sme pokračovali. Ale ja som mal výhodu v tom, že vlastne športový klub od svojho vzniku poriada nejaké tie finančné zbierky, nejaké tie veci. Takže ja som mal tých klientov kvázi, nemusel som ich hľadať niekde v databáze, na úradoch práce, na oddelení sociálnych vecí, ale oslovil som vlastne rodiny alebo priamo klientov tých, ktorí sme organizovali v predošlých ročníkoch nejaké tie finančné zbierky. Čiže ja som tu mal tú výhodu, že som to nemusel takto hľadať, ale aj tak som musel s nimi komunikovať len cez to video, ale už po tom oslabení sme sa mohli stretnúť osobne, takže bolo také dôveryhodnejšie, pretože potrebujete získať dôveru toho klienta, ak mu chcete nejako pomôcť. Mm-hmm. Akí sú to klienti, teda niečo ste teraz povedali, že sú to tí, s ktorými ste už predtým mali a boli nejak v styku, a koľko ich máte v súčasnosti? Tak je to široké. Na Slovensku pôsobí 48 motivátorov na takej pozícii, ako som ja. A sme rozdelení do 6 centier po celom Slovensku. To Piešťany, Kováčova, Prešov, Žilina, Košice. Vlastne 5. Okrem Bratislave je to vyňatá, Bratislava je vyňatá, pretože to je z programu regionálneho rozvoja. Takže Bratislava je z tohto vyňatá. A v tomto projekte vlastne už my motivátori oslovujeme širokú bázu ľudí, ktorí sú zdravotne znevýhodnení, ktorí sa dostali do situácie, či už následkom nejakého úrazu, alebo choroby, alebo prípadne od narodenia. Ja konkrétne mám okolo 20 klientov z okolo Žarnovice a troška zo Žiarskeho okresu, Banskoštiavnického, dokonca z Levíc. Takže ja sa snažím pôsobiť v tomto regióne. A musím povedať, že mám od 7-ročného chlapca, mám až po klientov v dôchodkovom veku. Ja snažím sa osloviť hlavne ľudí mladých, pretože aj v rámci paralympijského športu nám chýbajú ľudia, chýbajú nám športovci. A aj jeden zo spôsobov, ako motivovať tých ľudí, ktorí teraz prechádzajú nejakou ťažšou fázou života, potom úrazov alebo po tej chorobe, je možnosť aktivovať do toho športu. A tým športom sa dokážu začleniť do tej spoločnosti. Ale samozrejme, že snažíme sa pomôcť aj ľuďom, ktorí už sú kvázi po tom športovom nejakom tom vrchole. Podmienky na športovanie v športovom klube sú pre každého, v každom veku. V každom veku sa dá športovať, dá sa nenáročne, amatérsky, hovorím, udržiavať si ten život, tú kondíciu tým športom. Ale ak je potreba napríklad vybaviť správny invalidný vozík alebo peňažný príspevok, prípadne príspevok na auto, tak už vieme, spolupracujeme s firmou, ktorá príde priamo k vám domov, k tomu klientovi, zamerá ho a vyrobia mu vozík presne na mieru. Už to nie je ten prvý vozík z tej zdravotnej poisťovny, ktorú dostanete krátko po úraze, keď opustíte nemocnicu, ktorý vám dajú bez rozdielu, či máte 20 kg alebo 120 kg rovnaký. Takže my sa už snažíme dať skutočne ten vozík na mieru tomu jednotlivému klientu, pretože áno, ako potrebuje, pretože keď si aj topánky kúpujete si na mieru, nekúpite si o 4-5 čísel menšie, áno, to je to horšie. Aj keď som sa stretol s takým prípadom, že vybavovali sme dvom klientkám, obidve sú postihnuté už do spolom veku, cez 30 rokov, a vybavovali sme im invalidné vozíky, prišli sme ich, zmerali sme ich. Mamka v tom čase nebola doma, merali sme to len za prítomnosti jej otca. Tak sme to pomerali s tým zástupcom firmy. Všetko, vozíky sa vyrobili, vybavil sa príspevok, nič ich to nestálo. Vozíky sa odovzdali a pri odovzdávaní bola už aj matka. A mamka, keď zbadala, že aké to majú vozíky, lebo tie vozíky boli úplne na mieru. Tie dievča do toho sadli, perfektne to sadlo. A tá mamka zrazu sa chytila za hlavu a že a kde dám nákup, kde dám sviečky okolo tých dievčat. Ja som to využíval ako aj nákup, ne? Takže to bolo také aj milé, úsmevné, milé všetko, ale myslím, že tie dievčatá v tom cítili lepšie ako v tých, čo mali už niekoľko rokov, pretože možno, že ani nie každý vie, že nárok na ten invalidný vozík má po každých 5 až 7 rokoch akože možnosť. Jasne. Pretože ak je to v nejakom mladšom veku, tak to ten človek, keď sa rastie, vyvíja sa nejakým spôsobom. Prirodzené.
Dobre, stále sa ale teda mám taký pocit, že táto vaša práca, teda neviem, či sa to dá vôbec kvalifikovať ako práca, je áno. To... Dostávate za to aj... Zamestnanecký pomer, ktorý momentálne akože... Ako či nie ste dobrovoľníci, vyslovene. Náklady, normálne náklady platí, je to v operačnom programu ľudské zdroje. Takže náklady na mzdu, tak sú nejaké... určitú časť je preplacená z Európskeho fondu. Jasné, no a to som chcel práve, že sa neubraním tomu, že táto práca je dosť vo veľkej, alebo teda vo maximálnej miere práve len o psychológii, lebo pristupujete, lebo to možno praktické, že potom niekomu vybavíte vozík, potom niečo idete aj mu nakúpiť, alebo ja neviem čo, že to je len minimum, ale to veľké gro je práve o tom, nazvem to rozprávaní sa, v prvom rade získaní nejakej dôvery a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, vy musíte, ste museli a asi aj musíte stále absolvovať nejaké školenia alebo dokonca školu. Áno, už v tom projekte paralel sme absolvovali psychologické školenia, takisto na začiatku tohto projektu sme teda absolvovali psychologické školenia s rôznymi psychológmi na rôznej úrovni, z právnickej stránky sme mali rôzne školenia, takže sme zaškolení na ten prvý kontakt, ale toto je vlastne práca tá peer to peer, to znamená, že na vlastných skúsenostiach. Ja som mal to šťastie, že nezažil som situáciu, že by som dostal na invalidný vozík. Ale sú medzi nami motivátori, ktorí vlastne zažili tú situáciu, keď zostali zo dňa na deň ochrnutí, keď zostali zo dňa na deň na invalidnom vozíku a vedia zo svojich skúseností poradiť tomu človeku, tomu klientovi, že čo ho čaká, čo je prvoradé, na čo sa treba zamerať, tú rodinu pripraviť na to, aby to zvládli lepšie. Ja som zase z toho iného súdka, že ja som mal to šťastie, keď som mal auto nehodu, že som neostal na tom invalidnom vozíku, ale sa prešiel som si niečím iným. Ako na mňa vplývali tí zdravotne znevýhodnení, hlavne športovci, pretože ja som športoval, som predtým športujem teraz, takže mne ako zmenili život tí športov, takže ja sa snažím odovzdať tie svoje skúsenosti, čo som ja musel prejsť, aby som to nevzdal v tom čase, keď som bol po tom úraze, pretože ja som tiež isté údobie strávil v NRC v Kováčovej. Takže na lôžku. Takže ja tiež viem, čo som musel prekonať, čo mi najviac pomohlo a čo so všetkým sme sa museli vyrovnávať, aby sme sa vyrovnali s tou situáciou. To bolo takisto strata zamestnania a takýchto vecí. Jasne. Takže máme na to motivátorov, ktorí, hovorím, na tých vlastných príbehoch, na tom vlastnom príbehu, si dokážu vám poradiť a motivovať vás. Jasne. No, uzavrime to teda tým, že dokedy tento projekt je, bude a či niečo teda bude aj potom nasledovať. Projekt je naplánovaný do marca 2023. No a potom by sa mal spraviť nejaký výstup z toho celého projektu, nejaká analýza samozrejme, nejaké vyhodnotenie a na základe toho vyhodnotenia by buď vznikne Sme si rovní 2 alebo nejaký iný projekt, ale záujme ľudí, ktorí tento projekt pripravovali, je, aby niečo aby také motivátor, ako funkcia motivátora alebo pracovná príležitosť motivátora, pracovné zaradenie sa dalo normálne do pracovných ponúk, aby to bolo tak. V tom sme si rovní. V tom sme si rovní.